tí, ktorí sa napríklad pýtajú aj na chemtrails, tak samozrejme venujeme sa aj veľmi zaujímavým letovým dráham v čase aj celoplošného testovania, aj iných momentov. Začínajú sa ozývať čoraz, poviem, vysoko postavenejšie hlasy na to, aby sme si overili, že ako to v skutočnosti je, že či sa náhodou tá záťaž v podzemných vodách aj umelo nevytvárala prostredníctvom posypu. Ja neviem, ako to mám inak nazvať. Jožina z Vážin, koho by to napadlo, platí jen a pouze práškovací letadlo. Ja mám takmer nulové kompetencie, preto sa potreboval by som sa stretnúť najlepšie budúci týždeň aj s pánom premiérom a budem žiadať o väčšie kompetencie. Předseda mi vyhověl, ráno jsem se vznesl, na Jožina z letadla prášek pěkně klesl. Jožin z Vážin, už je celý